Do prvého kola slovenského pohára IPAST kategórie C sa museli dievčatá prebojovať cez oblastné kolá. Boli tri oblastné kolá, západ, stred a východ. A na týchto troch kolách sa zúčastnilo zhruba 350 cvičencov, cvičeniek, gymnastiek. A z každej oblasti postupili tie najlepšie sem k nám do Handlovej. A máme 5 kategórií, najmladšie žiačky, staršie žiačky, juniorky a ženy. Organizačný tím slovenského pohára v Handlovej sa okrem profesionálneho technického zabezpečenia tešil aj z účasti zaujímavých hostí. Toto sme ešte nemali ani jeden rok, aby sa tu stretlo na pôde Handlovej, ale nie len Handlovej, ale takýchto pretekoch, ako je slovenský pohár kategória C. Toľko úžasných ľudí, ktorí robia okolo gymnastiky. Privítali sme tu Mariku Nemetovú Krajčírovú, najlepšiu gymnastku 20. storočia, ktorá bola na niekoľkých olympiádach, majstrovstvách sveta, majstrovstvách Európy. Súťažila s Vierkou Časlavskou v družstve, vtedy bola najmladšia. Tento rok som si povedala, že ich naštívim, lebo ja fandím vlastne tejto kategórii C. To je vlastne naša masovosť, to sú pretekárky, verím, že niektorá z nich sa dostane až do vrcholového športu a možno aj do tej reprezentácii. Ikona slovenskej gymnastiky rada spomína na olympiády, no prvé miesto u nej má iná spomienka. Ten najväčší zážitok som mala na tých majstrovstvách sveta v Dortmunde v 66., keď sme stáli na stupňoch víťazov a vešali nám tie zlaté medaile a počula som našu hymnu. Svojím vekom sa Mária Krajčírová netají a nie sa čo diviť. Toľko, čo má, by ste jej určite nehádali. Tento rok vlastne za pár týždňov už bude mať 71, ale myslím si, že je to tým, že celý život športujem. Po aktívnej činnosti som vedela, že budem trenérka, lebo práca s deťmi a s ľuďmi ma vždycky akože bavila. Takže si myslím, že už aj to, že mám tie narodeniny s tými deťmi 1. júna, kedy sa oslavuje vlastne Medzinárodný deň detí. Takže myslím, že tie deti ma tak udržujú. Domáci gymnastický klub mal zastúpenie vo všetkých vekových kategóriách. Cvičí sa štvorboj, na štyroch náradiach je to preskok. Preskok cez preskokový stôl, alebo sú to premety do ľahu pre nižšie kategórie. Potom sa cvičí na kladinke, tiež rôzna výška podľa vekovej kategórie. Cvičíme ďalej na hrazde a najkrajšou disciplínou je pre dievčatá akrobácia, hlavne na hudbu. Nikola Nýburová súťažila v kategórii starších žiačok. V silnej konkurencii s ďalšími 27 gymnastkami skončila na 14. mieste. Tento šport jej vybrali rodičia. Som bola veľmi aktívna, tak ma sem dali a ma to bavilo a teraz ma to stále baví, tak preto stále cvičím s radosťou. Teraz ideš čo cvičiť? Na prostných sme teraz. Ktorá je podľa teba najlepšia? Na čo si najviac pripravená? Na čo sa najviac tešíš? Asi na kladinu a na bradla. Tam si najsilnejšia? Dá sa povedať, že to mi najviac ide. Ty prečo robíš gymnastiku? Lebo ma to baví. Niekto ti musel poradiť, alebo len tak si to vybrala, tento šport? Zo škôlky sme to vlastne mali, že nás tam vodili učiteľky, tak ma to začalo baviť a súťažím teraz. Už máš za sebou nejaké úspechy? Druhé miesto na majstrovstvách Slovenska, dvakrát. Alžbeta bola úspešná aj v Handlovej, v kategórii senioriek skončila prvá. V súťaži klubov boli najlepšie Košičanky, druhé dievčatá zo Žiliny a bronz získal klub Arivagim OZ Bratislava. Kompletné výsledky nájdete na našom webe.